Myšlienkou vzniku publikácie k stému výročiu ženského spolku v Kovačici sa zrodila pred 2-3 rokmi, avšak aktívnejšie pracovať na zbieraní a zhromažďovaní údajov, fotografií a faktov Kovačičanky sa dali pred rokom. Keďže ženský spolok už má jeden zborník prác vydaný pri príležitosti 90. výročia pôsobenia, ktorý sa zameriava na činnosť a aktivity spolkárok za to obdobie, tentokrát sa rozhodli zhrnúť do publikácie ručné práce, ktoré ženy vyhotovovali v priebehu 10 ročí. Kniha je tak aj rozdelená na 10 častí a okrem textov obsahuje i množstvo kvalitných umeleckých fotografií s popisom, teda ktoré ručné práce sú znázornené, aký materiál sa v tom ktorom období používal, aká technika a tomu podobné. Publikáciu pomenovali Kovačické šikovnice 100 rokov pôsobenia ženského spolku Kovačica vyjadrené ručnými prácami. Asi jeden rok pripravujeme to všetko s tým, že dovtedy sme už mali nejaké materiály zoskupené, proste rozmýšľali sme o tom, ktoré veci, ktoré výšivky, alebo teda všetky ručné práce vôbec, ktoré by mali byť v tej monografii, ako urobiť vlastne tú monografiu. A potom sme to začali v lani, tak sme angažovali si aj fotografku, teda sú to umelecké fotografie, nie sú to obyčajné fotografie, iba mobilom nafotené. Samozrejme, že každá fotografia vyžaduje si aj nejaký text k tej fotografii, tak áno, ja píšem, moja úloha vlastne v tejto knihy je taká. A vlastne nebyť predsedničky aktuálnej, tak určite ani tá kniha by nebola, lebo to vlastne bola ideja jej. A áno, aj spolkárky boli nápomocné aj poskytnúť informácie. Samozrejme, že je veľa vecí, ktoré som ja nevedela, proste nezažila. Takže áno, boli ochotné poskytnúť aj informácie, poskytnúť možno aj nejaké staré historické fotografie a samozrejme aj samé ručné práce. Na vydanie takej obsiahlej publikácie potrebné sú i väčšie financie. Tie spolkárky zadovážili z projektov, ktorými sa uchádzali na mnohé výzvy. Všetky sú im schválené, peniaze ale zo všetkých nezískali. Tohto roku sme projektov veľa písali, prostriedky sme nezískali veľa. Získali sme zo sekretariátu pre národnostné menšiny, 50 000 dinárov nám dali. Sľúbeno máme z úradu pre zahraničných Slovákov, tam nám projekt je schválený, ale peniaze sme nedostali. Obec Kovačica nám isto schválila projekt, ale ešte sme nedostali peniaze. Máme schválené 4-5 projektov. Národnostná rada nám dala, my sme už dostali od Národnostnej rade, čo im aj ďakujeme. Mohli sme si troštička pomôcť, lebo všetko robíme len ako povedať na čiarku a čakáme. Plánované je, že publikácia Svetlo sveta uzrie v októbri. My sme to plánovali k tejto našej storočnici, že to bude taký narodeninový darček, no medzi tým pre takúto neprajnú situáciu, aká vládne v celom svete, aj projekty boli pozastavené, takže sa nám to nepodarilo, ale dúfame, že to asi bude k oslavám Kovačického októbra, že sa nám to podarí teraz už urobiť, aj keď je situácia ešte stále neprajná, teraz je v štádiu nejakého lektorovania, alebo už, no... A už sme sa rozprávali aj s tlačiarňou, takže už sme pri konci. Akže sa neuskutoční za Kovačický október, do kraj roka by sme naozaj boli veľmi radi, keby sme si to dali dokope, že by sme si tento rok s tým zakončili. Kovačickým spolkárkam prajeme veľa úspechu a pracovných síl, aby sa im nielen toto, ale i všetky ostatné diela a plány darili.